Ja vás tu vítam, priatelia. Teraz dávame mimoriadne video. Je to odkaz pre niektorú z vás. Hej. Koho to zachytí, ten človek to má počuť. Nie je to pre všetkých. Opakujem, toto video nie je pre všetkých. Máme tu vedenie, máme tu odkaz pre človeka, pre niekoho a dôležitý odkaz. Hej. Niekto sa nám tu veľmi trápi, to znamená odkaz pre vás a pre teba, odkaz dôležitý. Je tu napriek tomu, že čo sa vám stalo, napriek tomu, že si teraz momentálne zúfala, alebo niečo sa tu deje, čo není košer, hej, vo vašom živote, tak stále vás odhora vyzývajú k tomu, aby ste sa nepodávala, pretože je tu svetelná, oni vám odkazujú, že je tu svetelná rodina. Ste súčasť. Ty konkrétne osoba, ktorá počuje toto video, si súčasť veľkej kozmickej rodiny, hej? Chcú vám odkázať tejto osobe, pre ktorú natáčam teraz toto video, je tu dôležitý a urgentný odkaz, že teraz sú všetci hore pri tebe. Celé duchovnosť, prievodcovia z tejto rodiny. Jednoducho oni nazývajú, že ty vykašľať sa na to, čo sa tam udialo, čo sa okolo teba udialo, pretože není si sama v tejto situácii. Hej? Tu dojde k naplneniu, tvojej cesty, hej, a pre niečo sa to stalo. My zabudáme na to, ja vám poviem ešte za chvíľku ďalej. Osoba, ktorá potrebuje počuť tento odkaz, hej, a máš dôverovať, budem ti týkať, máš dôverovať tomu spojeniu, ktoré je tam hore. Nepodávame sa, pretože vám tie pekné veci ešte teraz alebo tebe tieto veci ešte len oslova života ešte len príde. Ten zlom, ktorý tam bol, ja sa za chvíľočku pozriem na ďalšie veci, ten zlom, ktorý tam bol, jednoducho bol pre tvoje dobro. To, čo má prísť k tebe a to dobré, ono ešte len príde. Budete oslovovať naplno život a tešiť sa zo svojho aj bytia, aj tela, v ktorom teraz momentálne ste. Hej, budeš si vychutnávať s radosťou pozemské dary, ktoré vám budú teraz dané, pretože ich bude v plnom priehršti. Hej. Tu je obrovské srdce, ktoré vám teraz prichádza. Nerobíme blbosti. Hej. Vaša dušička, alebo tvoja duša, ja neviem, budem tykovíko. Hej, vaša duša je otvorená teraz pre nové záležitosti. Tento zlom, ktorý tu nastal, táto záležitosť, ktorá sa tu stala, hej, je pre vaše dobro. Hej, tu je ďalšia kartička, ktorá tu je. Nesieš v sebe zárodok. Nazývame to, že ja nechcem to nazývať tak, ale je to zárodok univerzálneho vedomia jednoty. Hej? Vy ste človek, ktorý je až príliš precitlivelý. Vy nanímate všetku bolesť sveta, vy nanímate všetku bolesť okolia, vy nanímate všetko negatívne a snažíte sa to premeniť na dobro. Vy ste tu momentálne aj máte ten pocit, že jednoducho ste sem bola poslaná preto. Hej? Aby tí ľudia na zemi, alebo aby pochopili nejaké záležitosti a jednoducho snažíte sa tie zlé veci, ktoré vidíte okolo seba, premeniť na tie lepšie. Nie, nerobíme to. Teraz sa budete napájať sama na seba. Hej? Lebo vy ste jediný zdroj a zdroj je aj od hora. To znamená, že to vedomie napojenia, hej, na svoje posvetné nejaké srdiečko, lebo z vás vyžaruje strašná dobrota. Máme tu ženu, ktorá vyžaruje strašne veľa dobrých vecí. Hej? To vaše srdce a to vaše vnútro je až prehnane krásne. Tí ľudia to nechápu a ani to nechcú pochopiť. Hej? Je tu hrsť ľudí, ktorí sú takto nastavení, ako ste nastavená vy. Hej? Vy sa máte teraz momentálne otvoriť tomu spojeniu s tou vašou rodinou, ktorá teraz príde vám na pomoc. Hej? Dáme z týchto kartičiek ešte jedno. Viete dobre, že ja nedávam často výklady, ale toto jednoducho som musela dať. A tu sú znova posvetné vzťahy. Vy máte byť spojená s nejakým človekom, kde to bude na úrovne jednoty. Pozor. Hej. To, čo ste stretla, hej, dávame to preč, pretože primárne toto nebolo určené pre nás, malo to len posunúť naše vedomie. Hej. Máte otvoriť to srdiečko vzájomnému prepojeniu s človekom, ktorý vás bude liečiť a vy budete liečiť jeho. Vy máte uzdravovať, vy aj uzdravujete ľudí okolo seba. Hej. Tu už majú byť utvárané vzťahy, ktoré budú posvetné. To znamená, že ktoré už nebudú na základe toho, že niekto bude neúprimný, niekto vám bude chcieť niečo zlé, alebo niekto bude mať postranné úmysly. Nie.
Nie. Vám už budú prichádzať teraz momentálne do života, to je fakt odkaz pre jednu z vás, ktoré budú, tie vzťahy budú plnohodnotné. Ideme sa pozrieť, čo sa tu stalo. Kvôli čomu teraz som bola vedená, aby som urgentne dávala tento odkaz. Ideme na to. Dobre, čo sa tu udialo? Kto bude mať počuť toto, tento počuť bude, to je jedno, či si dáte sluchadlá, či si dáte hlasitý odposluch, či si to dáte k uchu, alebo čokoľvek. Kto má moje odkazy počuť, tak jednoducho ich počuje. Na štvorke hovorí zase posvetná rodina a tak ďalej. Čiže máme tu človeka, ktorý hovorí pravdu. Hej, tu je stálosť, tu je radosť zo života a tak ďalej. Máme tu slnečko, ktoré je teraz momentálne asi utrapené. Hej, kde sa stalo niečo, čo sa stať nemalo. Takto, vy ste po malých krokoch, napriek tomu, že ste bola nejakým spôsobom utlačovaná, po malých krokoch ste naplňala ciele, ale robili ste to aj za tých ostatných ľudí. Na 5 minci vychádzali ste jednoducho, každý na ne má tú kartu, ako chce, mne to je jedno, to bola strata, to bolo utrpenie, to bola finančná strata. Hej. Vy ale toto utrpenie si nesiete na krížoch už dlhší čas, to znamená na SČP, teraz vám prichádza jasná mysl, teraz už musíte mať dôležitý plán. Nevracame sa, prosím vás, na 6 pohárov, to, že tu bolo niečo zničené a nie vašou vínou. Vy sa tu vracate strašne do minulosti a vracate sa ku vzťahu. Budeme hovoriť ďalej. Hej, ku vzťahu, ktorý nebol košer. Hej, ku kráľovi holí. Hej, tento človek mohol vyznieť ako charizmatický, vodcovský typ a tak ďalej. Lenže tento človek smerodatne chcel určovať taktovku druhým ľuďom a chcel ju určovať aj vám. Ja si pozriem inú vec, toto si dáme bokom, je tu veľkňažka, je tu duchovné, je to mystický človek, je tu intuitívny, ktorý mal okolo seba veľké tajomstvá, ale nie zo svojej strany, myslím zo strany druhých ľudí, hej? Dobre, ideme sa pozrieť na tohoto človeka, na toho kráľa holí, čo sa nám tu udialo, aby ste bola v obraze, aby sme boli všetci v obraze. Tu je obrovská nenávisť od strany tohoto človeka. Tu sa nám niečo udialo, ktorý nám vysiela dosť negatívne a nepriateľské myšlienky. Tento človek je veľmi pomstichtivý. Dávame si pozor, hej, je zlomyselný a tak ďalej. Vám tento človek veľmi ubližoval. Nenecháme si rozbiť to posledné niečo, čo máme v sebe, hej. On vám dával pocit, že vy ste že ste nedostatočná. To znamená, že ste bezcenná, že ste neschopná, že ste slabá a tak ďalej. Nie, opak je pravdou, pretože tento človek, ktorý vám vnúcoval tieto myšlienky, vďaka čomu teraz momentálne tu riešime záležitosti, tak on mal strašne nízko ego, nastavené, teda mal nízke ego a nízke sebavedomie. Tento človek, a povieme ďalej, hej, sa tváril slobodnomyselne a tak ďalej, nespútaný, nezávislý, nezaťažený, hej, ani nechcel byť spútaný nikým, potreboval si nájsť človeka, ako ste vy, dobrú dušičku, na ktoré by mohol ten jeho potenciál rásť, pretože matka mu to nedovolila, hej. On utrpel porážku. Tieto porážky jednoducho mal už dlhší čas, natrafil na vás a vy ste ho liečila. Hej. Darmo on nás tu bude zastrašovať a tak ďalej. My sa nebojíme, ideme ďalej. Máme tu ženu, ktorá má pocit hanby. Tento človek vám o vás rozpráva veľmi nepekné veci. To znamená, že ste nehodná, že ste jednoducho, že každý je sa znechutený a ponížený a tak ďalej, a aby sa vás vyvolal depresie. Máme tu ženu, ktorá momentálne bude vyhľadávať pomoc možno lekára. Hodíme sa do kľudu. Počúvajte, jednu vec vám poviem. Pre túto ženu, ktorá toto počúva teraz, keď sa akokoľvek otupne budete cítiť, uzavreno, prázdno a tak ďalej, toto hodil na vás tento človek. Hej. On sám má so sebou problémy a narazil na vás. On má obrovský hnev. Prosím vás, vyhľadávame pomoc v akejkoľvek forme. Hej, lebo tento človek je fakt, že tu je karta steklosti. Hej, to je po česky. Hej. A vy sa cítite teraz momentálne neisto. Hľadáte oporu v niekom, momentálne v blízkom okolí nemôžete nájsť niekoho a tak ďalej, to je jedno, volajte. Tu je neistota, to je bahavosť, to je pochybujúci človek, pretože ten človek sa nám to snažil dať do podvedomia. To bolo neustále, počúvajte, to bolo neustále vytváranie stresu, napätých situácií, nervozity
a nútenia vás, aby ste si myslela o sebe, že ste blázon, hej. Vy ste sa snažila nejakým spôsobom vzdorovať, hej. Spurná, brániaci sa človek, odolný a tak ďalej. Vy momentálne ste, mám tu ženu, ktorá je veľmi vďačná za čokoľvek, aj za posledný kúsok chleba, omrvinku, neviem čo. Vy ste človek a vy ste žena, ktorá každopádne ďakuje za dary, za požehnanie, ja neviem, oceňuje všetko, čo jej príde v každej omrvinke, v každom nejakom aj milom slove, v podobe nejakého človeka. Jednoducho vy teraz momentálne, tam je túžba teraz momentálne po nejakých vysvetleniach a tak ďalej. Nostalgicky spomínate na veci, ktoré vám tento človek ponúkol. Ponúkol vám drobné. To, čo ste potrebovala počuť, to vám tento človek povedal. Jednoducho, aby sa zbytočne zamýšľate, pretože vy ste hodná, a počúvajte, vy ste hodná teraz momentálne toho človeka, ktorý nám prichádza nový do života. On vo vás, tento bývalý, vytvoril bezmoc. Ja vás upozorňujem. Je to umelý pocit, vy ste človek, ktorý má základ. My sme to videli aj v týchto kartičkách. Nad vami je ochrana. On vás spútal, tento človek. Hej. On sám bol neúspešný a tento pocit, ktorý mal nejakého, ja neviem, nebudem to tu rozoberať teraz momentálne. Nám tu ide do života a teraz počúvajte, romantický vzťah, nám tu ide nový človek, aj keď to nebudete chcieť počuť, pre vás je pripravený niekto iný. To je človek, kde tá intimita bude na inom základe. Vrátime sa k tejto kartičke, ktorú som dala bokom. Ja tu mám veľkňažku. To je žena, ktorá dokáže pomáhať druhým ľuďom. Hej, na tej báze, to je jedno, či zoberete karty, to je jedno, či zoberete nejaké, ja neviem, kývadlo, to je jedno, či zoberete hociaký potenciál vo všetkých stránkach, tak jednoducho by ste dobračisko od kosti, ktorý jednoducho dokáže liečiť ešte ostatných ľudí. Hej. Pozriem sa ešte na tieto karty Gaia. To znamená, že my sme tam mali nejaký ťažký rozchod teraz. Odchod, vy už ste si povedala dosť. Hej. No a teraz sledujete, mám tu človeka, ktorý náhodne teraz vyberá tie tarotové karty, náhodných vežcov a tak ďalej. Možno preto teraz momentálne sledujete aj tie náhodné výklady. Nie je náhoda, že ste prišla k tomuto výkladu. Hej. Tuto nejaký sa cítil, že je milovaný, že všetky ho obdivujú a tak ďalej. Opak je pravda. Ja tu mám tento muž, on sa bude snažiť teraz ku vám vrátiť. Ja vás dôležité upozornenie, ja vás varujem. Neotvárajte dvere. Keď prišiel aj z rúžou v hube, jednoducho neotvárame tie dvere, pre tohoto človeka je cesta uzavretá, je to pre vaše najväčšie dobro. Žiadne výčitky, žiadna ľútosť. On sám teraz, tento človek, ľutuje toho, pretože už takú osobu, ako ste vy, a nebudem teraz hovoriť, že aká ste, hej, lebo to už hraničí s niečím, tak jednoducho tu už nebudeme rozdávať sa, hej, pretože tento človek jednoducho vás uvrhol do depresívnych stavov. Vy ste si nedokázala určiť tie hranice. Hej? Vy ste mu nedokázala povedať, kam môže až zájsť, kde už je tá... Ja chápem, že keď máme vedľa seba manipulátora tak, a ešte ho milujete, tak nedokážeme takéto veci nejakým spôsobom korigovať. Vám budú teraz pomáhať kamaráti. On bol dosť hodne aj tento človek ovplyvnený ľuďmi okolo seba. Hej? Názor ostatných ľudí, ktorým bol podsúvaný a tak ďalej, pretože vy ste fakt človek s veľkým Č. Hej, ale on si nechával zbytočne radiť od ľudí, ktorých názor nemal. Oni sami boli v troskách, hej, tu sa rozpadajú vzťahy jeden za druhým. Tí ľudia, ktorí mu radili, tak nemali najmenší nárok na to zasahovať do vášho vzťahu. Ale my neospravedlňujeme tohoto somara. Hej, ja už musím tak škaredo povedať. Hej. On vás bude teraz sondovať, to je siete, ja vás poprosím zablokovať. Zablokovať, kde sa dá, zrušte siete, ktoré nejaké, kde by mal dosah a tak ďalej, pretože tu je karta vyloženia chudáka. On sám je škaredý, hej, a zase vysoké ego a nízke sebavedomie. Skúša to všade, kde sa dá. Tento človek proste naďabil na vás, na dobračiska od kosti, na človeka, ktorý je vyložený anjel a na ňom sa pásol. Hej. No, bude chcieť vám poslať, bude vám posielať teraz správy, zase to bude skúšať a tak ďalej. Nie. Není náhoda, že sledujete, prosím vás, tento výklad. Hej. Tento človek je drzý. On si... Takže tento človek je natoľko drzý, že on nemá ani sebaovládanie, on nemá nič. Hej. On jednoducho
rieši sám seba, to si uvedomte. Hej. Pane Bože. No. Dobre, máme tu nejaké dieťatko, máme tu niečo, jednoducho, kto nás drží nad vohol. Upnime sa na to dieťa, upnime sa na to. Hej, tento človek, ktorý tu bol, mal dve tváre. Inú tvár nosil pred ostatnými, to znamená, že sa tváril na oko, že vy mu ubližujete, že vy ste tá hlúpa, vy ste tá bezprizorná a tak ďalej. Hej, bol to veľký hráč. Hej, ktorému v zásade išlo v podstate, ja nechcem hovoriť tu vloženie, že o sexe, hej, ten vyhľadáva, on je fakt tupý. Hej, to je jedno, ja už ani neviem, či chcem ešte na neho vykladať nejaké karty, pretože to je človek, ktorý inú vec vám poviem. Vám tu prichádza človek, ktorý bude pre vás požehnanie. Tá pravá láska, ktorá bude, dobre, mali sme tam lekcie, nebola jedna, ale toto bol vrchol, čo ste teraz momentálne stretla. Vy ste človek, ktorý je veľmi spirituálne založený. Hej. Ja si pozriem odkazy od anielov. Dávame preč, dávame do ústrania toho živočícha. Hej, pretože vám tu prichádza radosť do života. Ďalšia kartička, ktoré to je učenie, ukončenie starých záležitostí. Ukončite hento v hlave, nastavenia a tak ďalej. Vy ste nespravila nič. Vy máte teraz momentálne vytvoriť posvetný priestor pre toho nového človeka, ktorý vám tu prichádza. Hej. Vám budú prichádzať aj priatelia úplne inej forme. V prvom rade musíte mať rada samu seba. Hej. To srdiečko, aj keď nám krváca, teraz momentálne sa lieči. Prichádza vám od hora, a to vám hovorím a zaručujem. Hej. Prichádza vám od hora teraz momentálne liečivá energia. Dávame preč všetko, čo je negatívne. Hej. Uvoľnenie emócií. Keď bude treba, jednoducho tá slza, keď ešte vypadne, nevadí, ideme ďalej, pretože ten človek bol parazit. Keď odstavíte ho, a to bude do niekedy to trvá dlhšie, hej, ale vo vašom prípade teraz, preto potrebujete počuť tieto výklady, hej, vám prichádza v momente, keď jeho odstavíte a si uvedomíte, že to bol, ja poviem, že dement, hej, tak vám prichádzajú aj korunky, o ktoré vás on ten pripravil. Tam stačí mu odpustiť tomuto človeku, zabudnúť sek, hotovo, mŕtvola. Hej. Musíte rozlišovať teraz momentálne, kde je váš potenciál, pretože je tu božské načasovanie a vám tu prichádza teraz momentálne transformácia. Hej. Premena, dávna múdrosť, uvedomenie si svojho potenciálu, osvietenie, počúvajte, a vy budete žena, ktorá bude pomáhať ešte nám všetkým ostatným. Tu je prepojenie minulosti, prítomnosti a budúcnosti. Tam si treba uvedomovať jednoducho, že čo už bolo za naše hranice. Hej, lebo vy ste nehali na sebe orať. Tomuto je preč, pretože nám tam prichádza duálna dušička. Ja dám ešte z tohto. Ja ešte si pozriem tie anielské odkazy. Máte byť, počúvajte, teraz vám budú prichádzať optimistické situácie. To znamená, že aj vaša mysl má byť teraz momentálne pozitívnejšia, hej, aby bola otvorená pre ten vzťah, ktorý ten človek už si vás jednoducho teraz manifestuje. Hej. Máte prijať svoju lásku k sebe, hej. Potrebujete niekoho úplne iného. Hej, vám tam v dohľadnej dobe alebo v veľmi krátkom čase, a to sa nestáva, jednoducho tam nehávajú si ženy priestor jedno s druhým, ale vy sa nemáte báť toho, že vám tam prichádza teraz momentálne nový človek. Hen tam bola neopätovaná láska, na toho kašlame, došlo tu k odlúčeniu, ale veľmi skoro vám prichádza teraz momentálne, veľmi skoro, po veľmi krátkej dobe, ten človek, ktorý si vás vysníval. Hej. Teraz ste sa dali do úzadia stranou od ostatných, na chvíľu ste sa vzdialili. Nerobíme blbosti, pretože vaše srdiečko a dušička je pripravená teraz pre nového človeka, hej, ktorý bude plnohodnotne korešpondovať s tou vašou dušou a s vašimi nastaveniami. Ja si ešte pozriem takto a už by sme s tým, to už bude posledná kartička, hej.
Tam bolo veľmi veľa tajomstiev. On mal schopnosť tento človek ovplyvňovať druhých, hej. Odpor, bla bla bla. Hej, ale nám tu prichádza eso pohárov. Znova plodnosť, láska, nový človek. Vy už prestaňte bojovať s hentým aj s tým neúspechom. Nebol to vážny úspech. Vy ste nespravila nič. To bol neúspech toho človeka. On zlyhal. Len a viezol sa na vašom chrbte. Počúvajte, tu máme prospech z vízie, ktoré teraz momentálne prichádzajú. Ste silná žena a prichádza tu citová spokojnosť. Keď tak volajte. Prajem vám pekný večer.